Madridisti, blížia sa Vianoce a my tu máme krásne nové čiapky. Kľudne si ich viete zakúpiť aj so zľavou, samozrejme. Naši členovia majú zľavu až 25% a mimo fanklubu 15%. To je Black Friday, ktorý u nás trvá do 1. decembra. Je to naozaj majstrovské dielo, my sme veľmi hrdí na tieto čiapky, lebo sú naozaj krásne. Návrhár Kikino, producent Vladenko, takže už je to realita. Čakali sme na ne nejaké 3 týždňa, naozaj sú veľmi pekné, kvalitné. Teplé, ja som si ešte nedal dole, odkedy ju mám, takže mega sa teším. Tak. Takže kľudne navštívte náš fanshop, shop.halamadrid.sk. Zľavové kupóny nájdete kdekoľvek, na Patreone, na sociálnych sieťach, už každý si nájde ten svoj a keď nie, tak kľudne nám napíšte, my vám pomôžeme s tým. Takisto aj ponožky, originál, naše pekné zlaté a modré a nájdete tam samozrejme aj veľké množstvo iného sortimentu, či už značky Choma, Adidas, oficiálne produkty Realu Madrid, alebo aj náš merch bombový, napríklad Vladenko má takú mikinku, takže kľudne navštívte e-shop a budeme radi, keď si objednáte a vy potešíte svojich blízkych alebo aj seba na tie Vianoce. Takže do 1. decembra máme exkluzívne zľavy, potom končia, takže objednávajte. Stíhate to ešte. Čo je dôležité povedať je, tak vlastne merch nový je kompletne naskladnený. Takže keď si to objednáte, myslím si, že aj niekedy do 15. 16. decembra, tak ten merch, čo máme, ten vám príde určite. Takisto aj veľa vecí z Chomy máme. Samozrejme u toho Adidasu je to trošku komplikovanejšie, lebo tam máme určité limity, takže čo sa týka nášho merču a čo sa týka Choma merču, tak ten je dostupný. Takže treba využiť aj tú zľavu, ten Black Friday, ktorý nám teraz prebieha a potom budú možno aj nejaké vianočné zľavy. Tak. Uvidíme. Dobre, chalani, poďme na to. Máme veľa dní za sebou, kedy sme nenahrávali. 9. 10. október. Jednak časov nám to nevychádzalo, jednak sme mali aj veľa akcií ako sledovačky, či už v Košiciach, v Piešťanoch, a takisto chystáme niečo, ale k tomu sa dostaneme. Posledné obdobie je také trošku nám tá forma klesá. Potom El Clasico sme asi všetci boli nabudení a mali sme veľké očakávania potom aj na ten Liverpool, ale trošku to nevyšlo, čiže ako vnímate vlastne toto posledné obdobie z tých zápasov? Kľudne Vladenko začni. Tak ja som v takom rozbroji, lebo tým, že teda píšeme články, tak sme v tých informáciách takých aj možno hlbších, niekedy aj v bulvárnych, ako to bolo častokrát spomínané a podobne. Ale dôležité je povedať, že pár percent verím tomu, že sa niečo môže diať v klube, pretože by o tom napísali všetky médiá, lebo vieme zo skúsenosti aj Timarek a ja, že keď je niečo naozaj bullshit a je to totálny bulvár, tak sa do toho nezapoja, dá sa povedať, všetky denníky, ktoré sú či v Španielsku, či v zahraničí a odkiaľ vlastne my čerpáme dáta a píšeme články. Takže šťastí verím tomu, že sa v klube niečo môže diať. Dávam to k príčine tomu, že prišiel nový tréner, kompletne celý tím, on si priniesol celý tým, oni naozaj pilne makajú, čak makali tak aj v Leverkusene, že oni mávajú tie rôzne porady, ak to malo v Leverkusene naučené, rozoberajú nielen svoje zápasy, ale aj toho supera, do ktorého idú a ten Alonzov systém aj tých tréningov prišlo prísne zakázanie toho telefonovania tým rodinným príslušníkom dňa zápasu, návštevy rodinných príslušníkov v útrobách štadióna pred zápasom, po zápase podobne. Môžu to byť veci, ktoré vieme, že aj psychológie každá zmena alebo výstup z tej komfortnej zóny môže byť vnímaná trochu inak, čiže aj tí hráči môže sa to dotknúť ich formy, ich kvality, ktorú ponúkajú. A je tam pravdepodobne tá zmena u viacerých hráčov ako keby po tej ére Ancelottiho a predtým ešte Zidana taká menej prípustná, lebo zápasy sa vyhrávali sami pri tie Ligy majstrov, hráči hrali perfektne, vyhrávalo sa, keď aj prišla nejaká prehra, remíza alebo strata bodov, nebolo to moc podstatné a teraz sa kvázi všetko sústredí na toho Alonza. A čo je na tom také najhoršie je, že on kvázi má rovnako úspešnú sezónu, ako mal José Mourinho, keď získal 100 bodov. Čiže stále sme na začiatku sezóny a ja sa neprikláňam k tomu, že sa niečo môže diať, že nás to môže ohroziť, ale prikláňam sa šťastí k tomu, že niečo sa deje a z niečoho to vyplýva, dávam to návrh k tomu, že prišiel nový systém, nová zmena, nové pravidlá a nie všetci hráči
po tej benevolencii a potom, jak si chodili everybody do tej roboty, akú oni majú na tréningy podobne, tak teraz prišla zmena, tak sa to možno ťažšie vníma. Vidíme to v posledných 2 zápasoch, hlavne teda proti Vallecanu a teda s Liverpoolom, že za mňa teda tá taktika, ktorá bola zvolená, či už napríklad začneme zápasom s Liverpoolom, tak išiel do toho istého systému ako proti Barcelone a to za mňa nebol správny krok, pretože Barcelona a Liverpool sú 2 úplne rozličné týmy. Obidva týmy hrajú úplne inými taktickými pokynmi a hlavne teda s Barcelonou sme videli, že tam sme využívali tú ich vysokú vlnu, na čom teraz aktuálne trpia, na tie offsideové pasce a Liverpool perfektne bránil, čiže tam bola chyba za mňa u Alonza, že ako keby nepodchytil toho súpera a nepripravil ten tým dostatočne alebo mohol tam nejak inak variovať. A čo je za mňa taký najpodstatnejší problém je, zase nám trošku vysychá tá spolupráca medzi Vinim a Mbappém. A tam Mbappé on potrebuje dostať gólovú šancu, tak ako dostával dlhé centre od obrany alebo zo zálohy a dostane sa do tej šance, tak on z tých 5 šancí 3-4 góly dá, niekedy aj 5. Čiže toto mi tak najviac chýba. A to je to, čo ma mrzí a možno tomu dávam na vrúb aj to, že teda nejaký ten mediálny tlak, nejaké tie zmeny v tom tíme, ale komplexne to hodnotím, môžeme byť v kľude, sme prví v tabuľke v La Lige, v Lige majstrov nám to šlape oveľa lepšie, ako nám to šlapalo minulý rok, takže zatiaľ som ja nohami na zemi, aj keď sa teším a som zvedavý, ako sa ďalej napríklad tieto situácie, alebo aj ten ruch v tých médiách bude vyvíjať. Akože za mňa je kto na svete alebo vo svete športu, fotbalu lepší živiteľ médií ako je Real Madrid. Podľa mňa taký gigant alebo také meno neexistuje. Preto si myslím osobne, že veľa vecí, aj čo ide na povrch, tak sú bullshity. Média tým chcú krmiť ľudí. Samozrejme Real Madrid už to počúvame 10 ročia. Keď tam bol Owen, keď tam bol hráč Zidane, keď tam bol Ronaldo, každý jeden z nich vždy sa vyjadroval, že keď Reále sa jeden zápas prehrá, tak už atmosféra v celom klube a v celom meste je úplne diametrálne iná, ako to býva v iných kluboch, v iných mestách. Takže myslím, že ten tlak na ten Real Madrid je neskutočne obrovský a na tých hráčov detto. Takže veľa vecí určite sú z toho nejaké mediálne hry. Sú denníky, ktoré idú vyslovene proti Realu Madrid. Jednak chcú možno aj rozhodiť ten tým hráčov, trénera a všetko, čo sa vlastne okolo toho Realu Madrid deje. Takže ja si myslím osobne, že je to určite spojené aj s tým, že tie médiá bojujú proti tomu Realu nejakým spôsobom, aby mali zase čo živiť. Hej? Čiže na toho Xabi Alonza je ten tlak, aký je. Ja som zatiaľ z jeho robotou veľmi spokojný. Samozrejme, keď po zápase s Barcelonou sme boli neskutočne eufórii, všetci sme si mysleli, že teraz Real prevalcuje Liverpool. Liverpool k nám prišiel ako outsider, tu sme sedeli s Myšom, sme sa tam rozprávali, že Real do toho zápasu išiel určite ako veľký favorit. Samozrejme, Myšo mi hovoril aj taký ten protiklad toho, že to je lepší odrazový mostík, ako je v Lige majstrov Real Madrid. Čiže ten Liverpool sa na ten zápas podľa mňa takým spôsobom aj nachystal, že dajme dole ten Real a môžeme sa ešte na tom zápase veľmi chytiť. Čiže tá atmosféra v tom tíme, aj celkovo v tom klube, aj medzi nami fanúšikmi bola skvelá potom pred tým zápasom s tým Liverpoolom, však mali sme neskutočnú sledovačku v Trnave, kde sa spievalo 80 ľudí, tancovalo, mali sme fakt, že krásne klasiko a potom prišlo také trošku pre mňa vytriezvenie. Všetci sme podľa čakali, že ten zápas s Liverpoolom jasne vyhráme, že budeme dominovať, čo sa vôbec nestalo a ja do dnešného dňa fakt, že keď nad tým uvažujem, tak nerozumiem tomu, že čo sa stalo, lebo to vlastne tam bol ten zápas, to bolo priebehu koľko tých dní. To bolo hneď na to bolo... Nie. S Valenciou sme potom vyhrali doma 4-0, tam to bolo ešte všetko OK. To nejakých 7, 8, 9, 10 dní maximálne, že nerozumieš... 26. bol zápas s Barcelonou a 4.11. bol Liverpool. No, tak to nemáš ani 10 dní skoro. Čiže nerozumiem tomu, čo sa tam vlastne udialo v tom zápase. Dokonca aj Kylian, ktorý v tých zápasoch predtým bol vidieť s Vinim, si fakt, že mali tú spoluprácu neskutočnú. Čo sme sa z toho všetci fanúšikov tešili, tak teraz to vôbec neprichádzalo. Kylian, neviem, či ho tak dobre bránili, či tam mal nejaké osobky, ale jednoducho ten Liverpool sa na neho tak pripravil, že bol v tom zápase bohužiaľ nulový. A to sa potom ukázalo aj v zápase s Valladolidom. Valladolid to bol. Že tam tiež... Vallecano, pardon. Čiže neviem, či prišiel nejaký výpadok formy, že či tí hráči sú naozaj unavení, lebo tá zostava momentálne až tak nerotuje, jak sme na to boli zvyknutí na začiatku sezóny. Valverde na pravej strane, to znamená, že Kama, Belly, Güler hrajú spolu v strede každý jeden zápas, 90 minút a vyše.
môže tam prísť aj nejaká únava, tie tréningy možno pod tým Šabím bývajú náročnejšie, či už fyzicky alebo psychicky. Je tam toho podľa mňa strašne veľa a ja stále som taký, že ani nie je skeptický, ale stále to je také, že udržujem sa trošku ja tými nohami tiež na zemi, lebo ten štart sezóny by sme si takýto určite všetci želali, podľa mňa, aký je teraz. V Lige majstrov sme, ja neviem, nejaký prvej tej peťke, v ligu vedieme, zatiaľ to je stále dobre jasné. Posledné zápasy nás bohužiaľ úplne utlmili, že teraz nohami pri zemi, čo si môžu aj tí hráči trošku podľa mňa uvedomiť. Tak ja zase by som sa chcel spýtať, možno Marek teba, vieš, ty si teraz ešte na tému nevyjadril, že k čomu to možno ty nejakým spôsobom prikladáš tieto veci a ako momentálne vidíš a vnímaš tú situáciu, keď prišiel Bellingham naspäť do základnej zostavy a Arda sa trošku nejakým spôsobom stiahol na takúto pozíciu toho Luku Modriča, trošku viacej vzadu, nemá toľko priestoru, už aj ten Mbappé nedostáva také nahrávky do toho behu a tie golovky od neho, jak mal predtým. Čo si o tom ty myslíš? Ja si toto tak nejak v sebe bojujem, že tam vidím celkom taký problém. Ja v prvom rade chcem vyjadriť tiež svoj názor na to, aké články teraz idú a čo všetko sa deje, ako ste vlastne aj vy chalani povedali. V prvom rade ja nechápem jednu vec, že tie médiá, ja chápem, to je ich biznis, hej, že potrebujú si niečo nájsť, aby ten Real Madrid proste presne sa priživili na ňom, aby vymysleli nejaké pútavé články, či Xabi Alonso vlastne sa vôbec dožije konca sezóny a neviem čo všetko. To sú také kraviny, to sú extrémne kraviny, ale dobre, ešte raz poviem, chápem to, sú to médiá, je to ich typ nejakého biznisu, ale že prečo sa na to namotajú aj naši fanúšikovia, hej, prečo zrazu vidím u fanúšikov komentáre, že Xabi je zlý tréner a prečo, že Xabi má opustiť klub. Pre Boha, veď máme akože ja chápem a rešpektujem názor každého, ja len nechápem z môjho pohľadu, že prečo sa niekomu vlastne vytvorí takáto teória v hlave. Hej, že máme rekordný vstup do ligy, naozaj, že zbierame body a teraz príde vlastne nejaká prehra s Liverpoolom, následne remíza s Vallecánom a už ideme písať to, že Xabi Alonso má skončiť a podobné sračky, ak to už tak nazvem. Za mňa je toto nespravodlivé, ale nič s tým nespravíme a bude to z roka na rok horšie. Žiaľ, aj my fandíme klubu, v ktorom vždy budú najvyššie nároky a my fanúšikovia Realu Madrid si povedzme úprimne, že sme rozmaznaní. Hej, my očakávame každú sezónu, že vyhráme Ligu majstrov. Hej, iné veľkokluby, napríklad druhý najhodnotnejší klub na svete Manchester United, tam to neočakávajú. Hej? A pritom je to druhý najhodnotnejší klub, ale nemôžu oni očakávať. My proste fandíme Realu a jednoducho máme vždy tie očakávania najvyššie, ale vždy sa podľa mňa treba aj s takým ráciom pozrieť, že jednoducho nedá sa vyhrať každú sezónu a treba to jednoducho prijať, treba to akceptovať. A ako si povedal ty, tuším, Mladenko, že sme v nejakom proste procese, ktorý není sranda, že prišiel celý tím trénerský, hej. Dokonca ani Pintus už nemá takú úlohu, čo sa bavíme o nejakej fyzickej príprave, hej, že naozaj sa vymenil komplet ten tím. Jednak trénersky, ja vôbec akože po tej kefe, tak to poviem, s Parížom, hej, na majstrovstvá sveta klubov, tak vôbec super, že sme sa takto otriasli, že sme takto vstúpili do sezóny. S čím sme mali hlavný problém v minulej sezóne je výhra veľkých zápasov vyhrať a v tom El Clasicu sme to naozaj že dokázali, čo môžeme byť radi a áno, potom prišlo zaváhne s Liverpoolom, možno nepochopenie, alebo teda, že my fanúšikovia nechápame, že prečo sme naozaj išli s tou istou taktikou. Prišli tam tiež zase neskoré striedania, hej, a takéto o tom sa môžeme baviť. Ale nebáme sa prosím vás o tom, že Xabi Alonso by mal skončiť po jednej prehre, jednej remíze počas sezóny, ktorá je dlhá. A vieme, že chlieb sa láme možno od marca. Tam sa začína chlieb lámať. Dovtedy nejak preplávajme. Zatiaľ plávame na prvom mieste tabulky La Ligy. A v marci uvidíme, hej, tam to začne vyraďovacia fáza Ligy majstrov. Verím, že postupíme z prvej osmičky, tým pádom ušetríme nejaké 2 zápasy v porovnaní s minulou sezónou. Hráči si budú vedieť oddychnúť. Teraz verím, že po tej reprezentačnej prestávke, čo je prúser, sú tie zranenia, ale k tomu si za chvíľu povieme. Verím, že teraz trošku, akorát dneska som zachytil, že hlavne Viníciovi, okolo ktorého je obrovský ruch, hej, že zase nemal formu, potom sa rozbehol, potom zase klesol, potom urobil to, čo urobil v tom El Clasicu. No, brutálne kolísavý. Tá jeho reakcia, hej, ale berieš tam už 2 aspekty, hej, že správanie a výkon, hej. A raz je hore, raz je dole, raz je to druhé hore, raz je to druhé dole, že akože fakt je to, že taký roller coaster, fakt, úplne totálny, ale
Teraz som akorát čítal, že mu pomohlo to, že bol teraz 10 dní s Carlom Ancelottim. Pokoj, kľud. Videl som to na vlastné oči. Hej, ty si to videl na vlastné oči dokonca v Londýne, to nám tiež môžeš povedať potom. Ale naozaj, že ešte by som neriešil ani nezahadzoval to Xabiho Alonsa. Mne sa to proste veľmi páči. Jasné, sú tam nejaké muchy ako tie neskoré striedania v tých veľkých zápasoch alebo zvolená taktika na Liverpool. A to sa nebáme o tom, že Manchester City vyplieskal s prehľadom ten Liverpool 3-0, hej, a to nás čaká Cityčko 10. decembra. Zase bude úplne iný zápas. Takže... Bude to zase iný zápas, tak to treba aj brať a zase dobre, ak mala prísť tá facka, tak prišla teraz s Liverpoolom a verím, že sa na to nadchneme a že to bude aj pre nás taký odrazový mostík. Ja by som ťa chcel ešte rozšíriť o taký len krátky kus. Nerozširuj ma, Vladenko, ja idem práve že dole. Ty si hovoril o tom teda, že áno, že čo sa teda píše. Ja som zastancom toho, že to je bullshit, ale ja preklenem na tú ďalšiu stránku je toho, že to, čo vám prinášame, tie články a ich píšeme, my ich nepíšeme, pretože chceme nejako kopírovať ten bulvár, alebo že by sme sa nejakým spôsobom my chceli zviditeľniť a neviem čo, to je zase totálna kravina. Na druhú stranu chceme vám prinášať tie články a tie informácie komplexne všetky, či pekné, či škaredé, či ohováracké, či bullshitové, či bulvárové a neviem aké, na to, aby ste si vy, ľudia, ktorí fandíte tomu Realu Madrid, vytvorili názor, čo sa o tom klube píše aj v zahraničí. Lebo keby sme si len my chceli písať naše názory, tak si píšeme my názory, budú tuctové pekné, lebo to tak chceme, lebo je to naša predstava, ale práve preto vám prinášame častokrát aj nepekné články na Hala Madride, aby ste si vedeli vy predstaviť, čo všetko sa píše o najlepšom a najhodnotnejšom klube a nie preto, že my sa chceme čo na tom veľmi priživovať. podstatné, my na tom nezarábame. Presne Dôkazom je, že tá stránka je čistá bez reklam. Hej, maximálne tam máme reklamy na svoje produkty, na naše, hej, alebo tam máme partnera fanklubu, áno, presne, Lukáša, hej, čiže tá stránka je čistá, nemusíte čakať 3 sekundy, kým sa vám otvorí nová, takže naozaj my na tom nemáme postavený biznis. Takže ja súhlasím s Vladenkom, že proste niekedy treba akože aj takýto názor, že aby ste aj vy vedeli, že zo Španielska, aké informácie prúdia, hej. Stále máme obrovské návštevy na tom webe, za čo sme vám veľmi vďační, že aj v dnešnej dobe sociálnych sietí, proste, kde vám hneď pípne na Instagrame všetko, alebo na Twitteri, alebo teda dnes je to už portál X. Že naozaj chodíte na ten web, navštevujete ho, čítate tie články, komentujete dokonca a presne to je cieľom, hej, že my vám prinesieme túto tému, že toto sa píše v Španielsku, tak poďme o tom diskutovať, hej. Každý má na to svoj názor, my to tak jednoducho berieme, že niekto sa k tomu prikloní, hej, čo ja nechápem, že niekto sa prikloní, dajme tomu k názoru, že Xabi Alonso má skončiť, ale o tom to je, že poďme diskutovať, nie hádať sa. Našťastie nie sme ako kolegovia z Katalánska, hej, že potrebujeme ešte aj písať na iných stránkach a tak ďalej. Čiže naozaj máme to postavené na tom, že našou úlohou je vás informovať, informujeme aj o takýchto veciach, takže... A vašou úlohou je si vytvoriť vlastný názor na to, čo sa píše. Takže asi diskutovať o tom normálne, rozumne, s ráciom, takže presne o tom ide. A keď je tam nejaká hádka, tak zasiahneme my nejakým pozastavením. Ale... Ja by som sa chcel napojiť na to, čo sa Kikino vlastne aj pýtal, že ja som v tom úvode povedal o tom, že aký je ten mediálny tlak a čo sa všetko píše a tak ďalej. A teraz tá druhá vec, ktorej môžeme pokračovať, je presne to, že vrátil sa nám Bellingham a do jeho vrátenia všetko fungovalo. A po jeho vrátení, ja som to aj medzi nami si písal, aj však si o tom píšeme, debatujeme aj v tých skupinách, jednoducho mne to príde, ako keby Güler išiel na nejakú tú druhú koľaj, ako keby on už si možno aj tým jeho vekom nedovolil prejsť alebo byť nejakým tým hlavným pilierom, na ktorého Xabi staval. Teraz už tam je aj Bellingham a zrazu sa to gro ako keby sústredí na to Bellinghama a častokrát, hlavne v tom prvom zápase s Atletikom, keď nastúpil Bellingham, alebo teda keď hral, tam bolo úplne vidieť ten prepadak, že mu chýba herná prax, že vôbec nie je v tom systéme zavedený. Dobre, posledné zápasy sa chytil, dal 2 alebo 3 góly, mal nejakú asistenciu, ale stále mi tam chýba to, že ja si myslím, že teraz je na úlohe aj toho Alonza, aby určil, že kto bude mať akú úlohu. Pokiaľ má byť Güler tvorca a má zase tvoriť tie šance tomu Mbappému, lebo mu dal najviac asistencií a väčšina gólov nám išli vždycky cez Güllera, tak potrebuje mať to postavenie v tom týme a tým pádom musíš pracovať, že čo bude teda Bellingham na tom ihrisku robiť. Čiže toto za mňa je taký jeden z dvoch najväčších problémov, že sa nám tam stretávajú dvaja hráči, a ako keby tá Bellinghamová prítomnosť toho Güllera trošku dávala do postrania. A čo je pre mňa druhá téma a možno ešte viacej dôležitá je to, že je veľmi smutné, že sme postavení na góloch Mbappého.
že nevieme, Rodrigo nedal 30 zápasov, gól, keď nastúpil. Tak ani nehrá, vieš. Vieš, Vinicius, Kde ho má na lavičke ale zase na druhú stranu, vieme dobre, že z minulosti, kedykoľvek Rodrigo nastúpil v 60. 70. minúte, tak dokázal rozhodovať zápasy, keď sme potrebovali, dokázal mať to momentum, dokázal sa následne potom prepracovať do základnej zastavy na základe toho, že ako Žolík dával góly a potiahol tým. A teraz mne najviac, čo chýba, je to, a môj zrak v posledných zápasoch a na ďalšie zápasy bude uprený, bude na prácu Viniciusa, pretože tak ako my sme mali trošku iný názor, je to, že za mňa Mbappé si nemá čo vytvárať šance na gól. On má ako hrotový útočník a ako zabijak dostať šancu, dostať nahrávku do 16 a my vieme, že on 4 góly z 5 dá. A to potrebujeme aj od tých krídelníkov, aby mu vytvárali aj od tej zálohy a toto mi napríklad u Viniciusa veľmi chýba. Mbappé není 16-kový útočník, není to stredný útočník. Toto si prosím už treba zapamätať a už sa treba s týmto normálne zmieriť. On je hráč, on je ľavé krídlo, to, že hrá Real Madrid niekde v strede, neznamená... My z toho útoku máme jediného hráča, ktorý neznamená, že je útočník stredný a hlavne určite není hráč, ktorý dá gól zo 16. Kedy dal Mbappé za 2 roky, čo je v Reále, gól zo 16. Mbappé dostal vždy nejakú loptu do behu, dlhú, spracoval si buď hráča, urobil kľúčku, vystrelil gól. On nikdy nebude, ale on nikdy nebude, ale kde dal, koľko dal z 16 gólov? Znútra 16? No dnu 16. Väčšiu polovičku. Tie prenikovky, čo má všetko také. To je všetko vnútri ale 16. Ale počkaj, ja hovorím o tom, že on dostáva loptu a strieľa spoda 16 a tak dáva góly. On není útočník, jak Benzema, že čakal ti aj v 16 nejakú dorážku. On má väčšinu gólov zo 16, nie mimo 16. Ja hovorím tie strely, ktoré on má a jak on proste dostáva. Teraz posledné góly dal spoza 16, ale väčšinu gólov dáva znútra 16. Ale on ti nebude čakať, jak Gonzalo alebo Benzema niekde v strede, že si sám spracuje hráč a dá odtiaľ gól, ak dal Benzema góly. Preto sme sa vtedy vadili v tých správach, lebo on nebude nikdy taký hráč, že teraz ti bude niekde čakať za tou 16 a potom si spraví nejakú kľúčku a odtiaľ dá gól. On vždycky bude taký hráč, jak je Vinicius, jak bol Ronaldo a podobný. Že on čaká na takú dlhú loptu, ktorú dostane. Tým, že on je rýchly, on spracuje toho hráča alebo ho obehne a tak dáva góly. Tak on nebude nikdy nebude on hrotový útočník, proste alebo stredný útočník. Preto mi to tam vždy vadí, že my máme reálne 3 rovnakých hráčov vpredu. Keď sme hrali minulý rok, to bola čistá katastrofa, to sa len Barcelona mohla smiať, keď my nastupujeme, že Vinicius, Mbappé, Rodrigo. To sa na nás môžu len smiať a vedeli, že nám dajú 5 gólov. Pretože tých 3 chlapci vpredu to nespolupracovalo, lebo všetci sú typologicky rovnakí. A preto ja, čo som strašne nerád, že ten Gonzalo tam sedí. Toto má najviac na tom sere. Vieš, že kam dáš Mbappého potom? Tak ja neviem. Tým pádom je jediná situácia predať Viniciusa, Mbappého dať naľavo a kúpiť ratového útočníka. No chlapci, Mbappé má 58 striel, z toho 40 striel znútra pokutového územia, 18 striel spoza 16. Áno, ale hovorím, že on nebude hráč, ktorý bude čakať na tú šancu, dajme tomu tej 16 dnu, poviem, typologický útočníci, jak bol Raul, Nistelrooy, jak bol Owen, jak bol Benzema a podobne. Preto hovorím, že ty povieš, že on potrebuje dostať do 16 loptu, ale on nedostáva loptu ale do 16. Ale on práve, že v 16 robí výbornú robotu, lebo on si nabieha ako keby k 5 a keď vidí, že krídlo ide dovnútra 16, tak on spraví 2 kroky dozadu na 11, otvorí si priestor a veľa golov dá taký, že dostal nahrávku. Útočníka, ktorý potrebuje dostať loptu v prvom rade do behu. Áno, toto som ja ako začiatku tvrdil. Keď si kúpiš do klubu takéhoto útočníka, že tam máš Mbappého, tak keď sme kúpili Ronalda, tak tá taktika musí byť postavená na ňom. Keď viem, že toto je jeho silná stránka, tak musí mať okolo seba 6 ľudí, ktorí mu tú jednoducho nahrávku dajú, lebo vieme, že on dá gól. To isté má Barcelona s Lewandowským. Jednoducho on si nevytvorí šancu, on nespraví kľúčku nič, on je zabijak v 16 a tých 6 hráčov, čo je okolo mňa od zálohy a od krídel, na mňa bude nahrávať a ja som dobrý v tom, že v 16 ja by som s tebou súhlasil v tomto, čo hovoríš. V minulej sezóne, prvú polku sezóny, kedy nehral nič, že sa transformoval. Ale v tejto sezóne za mňa je top hroťák. Áno, akože za mňa tiež. Ja v ňom hroťáka vôbec nevidím stále. Akože takého typologického hroťáka, ktorý by hlavička 0. Keď dal gol hlavičkou. Ale my ani nehráme na centre. Ale ja hovorím, že keď centrujeme, on nie je typologický hroťák, akože taký, že teraz tu budeš... Ako nie je ten čistokrvný ten Choselu, hej, alebo dajme tomu, ja neviem, Raul. Hovorím, že tam bol Raul, Nistelrooy podobný, že my takéhoto vlastne útočníka nemáme ale akože dokázal sa akože premeniť na to, hej, že jasné, že dobre, hlavičky, to sa nebavme, ale proste aj penalty, však podľa mňa akože väčšinu tých, však kto ich spravil? Však jeho faulovali, on sa tam presadil v 16 boxe, vieš? OK, ale potom treba to potom tie penalty premeniť. No, to je bohužiaľ ďalšia vec. Mbappé zatiaľ nedal jednu v tejto sezóne, nie? Jednu nedal, vidíš, Vinsko už nedal dve. Potom dal Viniciovi a nedal ju, no tiež. Takže. Čiže toto proste, podľa mňa, my keď budeme na tento systém stále, že keď budeme hrať, že
Vinicius, Mbappé, Mastantuono, jak to bolo v tej prvej časti sezóny, tak podľa mňa to nebude sedieť. Ako mi sa to nepáči, lebo podľa mňa tam máme troch rovnakých podobných hráčov. Vieš, že... Mne sa nepáči tá spolupráca vpredu, že jednoducho... Práve, že im to aj trošku išlo do kilometra. Ale išlo a zrazu to padlo, vieš, a kvôli čomu to padlo? Vieš, a ja tam za tú príčinu dávam to, že jednoducho aj tomu Vinskovi skáče tá forma hore-dole. Kurnigon 2 zápasy zahra dobre, aj proti Valencii. My sme vyhrali 4-0, ale za mňa bol najhorší hráč na ihrisku. S Mastantuonom mali rovnaké hodnotenie pre mňa. Oni tí krídla boli úplne mimo. Tam nám šlapala záloha, tam to bolo super, ale jednoducho vidíš Vinsko, že on ide, jeho buď zdvoja a my sme hotoví. A tam neprichádza žiadna podpora. Tam bolo krásne vtedy, keď sme vyhrali vlastne ten Ligu majstrov, keď bol Ancelotti prvú sezónu zase tej druhej časti, keď sa vrátil, tak ja som tam zrovna bol vtedy, keď sme porazili Paríž, 3-1, keď dal Benzema gól a tam si to videl, že ten Vini fakt, že pracoval na toho Karima. Tak. Celý ten zápas robil na ňo. Si bol na Chelsea, pamätáš? Vinicius nahrával na hlavičku, gól, Benzema. To celé bolo proste postavené na tom, keď mám povedať teraz tak, že zase Benzema sa to otočilo, keď bol u nás Ronaldo. Hej? Vtedy pracoval Benzema na Ronaldo, lebo sme vedeli, že to je gólová mašina a musel sa tomu Karim prispôsobiť. To bol podľa mňa aj tak trošku dole Karim, že ako nebol herne dole, ale u fanúšikov bol taký, že to nie je útočník, to je dáva za 50 gólov, lebo tam má ten Ronaldo. Vinicius bol taký predtým, jak prišiel Mbappé. Teraz to ten Kylian akože dokazuje, ale hovorím, že stále tam nevidím takéto, čo sa bavíme my spolu, že on je typologický alebo že stredný útočník. Mne taký proste nepríde taký stále, že on potrebuje takú tú loptu, on potrebuje tú svoju rýchlosť. Vieš, že potrebuje toho hráča obehnúť a tým on vynikal aj v Paríži. Či sa on niekedy transformuje na takú tú úlohu, že bude vyslovene iba stredný útočník, to neviem, ale chýba mi tam taká tá variácia, že my vlastne nevieme, čo vymyslieť. Vieš, jak si teraz povedal toho Rodriga, to bolo pekné, Vládko, že si to povedal, lebo Rodrigo nastupoval, keď dal gól 90% zápasov, keď sme prehrávali. Vieš, momentálne to je tak, že on nastúpi, keď vyhrávame 2-0, 2-1, už potrebuješ skôr si plniť také tie obranné činnosti, jak útočíte, teraz bušie ideme dať gól. Čiže vidíš, že v týchto posledných zápasoch ho nedával. Že jednoducho neprišli tam tie striedania. Ja aj v tom zápase s Liverpoolom... Dal na pravú stranu, čo mu je zase, čo sa bavíme stále, že zase vymyslia kopatiny. Ale to je presne to, súhlasím, že prečo ho do prdele v Liverpoole v 60. minúte nevymenil za Viniciusa. Veď ty hráš hovno, jednoducho hráš celý zápas hovno. A mal dať aj jeho dole, veď sme sa tu o tom na sledovačke bavili. 60. minúta, nemáme strelu na bránu, není ste obidva na tom ihrisku aktívny dole. Gonzalo s Rodrigom. Čo iné by sa stalo? Povedzte mi, prehráme 3-0? Prehráme 3-0. Či prehráme 1-0, 3-0? Dobre, v rámci skóre. V 69. minúte tam prišlo prvé striedanie. Ale prvé, vieš, ale prečo však mal hneď... A to sme hrali nič. Toto je to, čo sa ja bojím, že áno, v niektorých z týchto zápasoch s malými klubmi, kde není taká pozornosť, není to tak svetovo sledované, môže si dovoliť stratiť, tam bude robiť machinácie, ale keď to potrebuješ od neho ako od trénera v hlavnom zápase alebo vo veľkom zápase, kde si máš aj obhájiť to svoje rozhodnutie, ja stále neviem, prečo sa toho boja. Nemáme plán B, Vládko, ani Marek, ako nemáme plán B. My proste momentálne, jak sme si toho Gonzala, akože ja viem, že to bola úlet, hej, čo sa mu predviedol, to je neskutočné. To bol akože boom, taký, čo nečakal jeden madridista ani žiaden fanúšik na svete. Ale momentálne sme si toho Gonzala tak trošku zabili, lebo ja by som aj do tých zápasov, jak bola Valencia 4-0, tak ho tam hodím tiež, cez ten počas tam neišiel on hore, vieš, išiel tam, urobil nejaké 3 striedania, ale prečo ho tam nedám? Ja sa vás chcem opýtať, že keď si tréner, alebo keď na tým aj fanúšikovia, kľudne dajme na to diskusiu, v akom prípade ty tam bereš dvoch útočníkov? Do Liverpoolu bral Endrika s Gonzalom. V akom prípade ty si ochotný využiť tých dvoch útočníkov? Ja ako tréner, keď prehrávam 1-0 v 60. minúte, stále nemám od top hráčov na ihrisku strelu na bránu, ako verím tomu, že vystriedám tam Trenta Arnolda a ten dá tú šancu tým útočníkom. Tak stiahnem tých dvoch útočníkov, tu zase ideme o tom lavírovať, že Ježiš, to sú superhviezdy a to si nemôžeš dovoliť a podobne. Tak potom je tréner alebo sú superhviezdy? Je tréner, bereš so sebou dvoch útočníkov, jeden je malý, bujak, druhý je hrotový, viem, že toto bude fungovať, alebo myslím si a verím tomu ako tréner, že toto bude fungovať, tak stiahnem tých dvoch hráčov a vystriedam. Alebo mal stiahnuť Viniciusa, Mbappého mal dať na ľavé krídlo a mal tam dať Gonzala. Napríklad, hoci čo sa dalo spraviť. A toto mne u neho ako u trénera zatiaľ chýba, je taká vitka, že tie striedania sú není ako keby, jak ty hovoríš, presne, súhlasím. Nemáme plán B. Berem si tam dvoch rotových útočníkov, ale nevyužijem ich. Keď bude 4-0, ich nevyužijem, lebo potrebujem defenzívne činnosti. Keď 1-0 prehrávam zase, tak sa bojím stiahnuť superhviezdy. Tak na čo so mnou cestujú? Na čo ich unavuješ? No, trošku toto tak vidím ako priestoru u Šabiho, že vlastne on nám v úvode sezóny ukázal, že dokáže posadiť aj Vinícia, vystriedať Mbappého a tak ďalej.
A teraz v posledných zápasoch to akože nevidíme. No. A To sa po zápase s Barcelonou podľa mňa zmenilo vtedy, keď tam urobil Vinicius to divadlo a vtedy podľa mňa nezasiahol a myslím si, že sa prestali tí hráči bať o svoje miesto. ja tak... Jednak a neviem, druhá, čo tak ja ešte do toho skočím a skúste si zobrať teraz tú pointu. Prečo zrovna po tom zápase začali všetky tieto mediálne a niečo muselo je uniknúť? to tak, akože... podneť, hej, Lebo zase, čítal som aj informácie o tom, že bomba. Perez mal mať večeru s Alonzom a mali sa o niečom rozprávať. Keďže Perez je veľký fanúšik Brazílčanov, Rodrigo, Vinicius a podobne, to, čo Vinicius predvedol, je neospravedlniteľné, ale mali mať nejakú debatu. A na základe toho zrazu vidíme ďalšie zápasy a Vinsko není striedanie, Vinsko tam hrá, keď nehrá nič. A podobne, že či sú tam naozaj není nejaké tie vnútroklubové boje, alebo či Perez do toho nezasahuje. Toto nikdy nezistíme, hej, že Presne môže to je byť, to, nemusí to byť. Ale okolnosti ti tomu nasvedčujú, že niečo áno. sa tam musí diať. Ale vlastne ja to skôr vnímam, že ako Bellingham sa vrátil, hej, že tam začali takéto veci, že toto je... Ja neviem, ja akože Bellinghamovú hru z posledných zápasoch vnímam, že dobre, lebo on sa tam akože aj individuálne, aj sa vracia, presuje, vyzerá, že už aj kondične na tom, že fakt, že fit, že asi v tom prime, aký on dokáže mať. Ináč Gule s Bellinghamom defenzívne činnosti klobúk dole. A Guler tiež. Guler, jak dokáže brániť aj s Bellinghamom, toto klobúk dole. Tak dokáže aj vyhrať fakt, že získať tú loptu, aj tak nečakane. Čiže hovorím, vnímam to ja, odkedy prišiel Bellingham a odtedy ako keby ten Xabi Alonso nevie nájsť takú tú taktiku, stratégiu, alebo že vlastne možno nemá jasno v tom, že čo robiť. Musí ich ešte vypilovať podľa mňa, alebo si musia sadnúť nejakým spôsobom. Na druhej strane jasno v tom, ako to robiť a čo má robiť, má náš Lukáško Suchý, lebo ja som včera bol u neho chlapci na sedení a on mi takú stratégiu predstavil na moje jednak portfólio, poistky a neviem čo všetko, že brutál. A to teraz si to som trošku prerostil. Lukáš Suchý bude nový tréner Real Madrid. Ale Lukáš Suchý by mali robiť trénera, áno. Nie, Madrid, si týmto chcem povedať, že naozaj, že Lukáš je v podstate, Lukáš chodí na naše sledovačky, má strašný prehľad v tom, ja som za svoj život, ktorý proste riešiš nejakú hypotéku, hej, riešiš nejakú poistku a tak ďalej, som v živote nemal rozvody a podobné pičoviny. Áno, všetko. Ale proste nikdy som nemal ten pocit, že vždy som ako keby dal dôveru, mal som asi rôznych troch finančných poradcov, nikdy som nemal ten pocit ako u Lukáša, že som si tam u neho sedí včera sadol a on mi ukázal akože reálne, a toto je pre mňa, viete, že nesmí finanční poradcovia sú o tom, že najprv si kúpim Mercedes a potom idem vlastne začať zarábať peniaze, hej. U Lukáš mi ukazoval jednak svoje portfólio investícií. Ja som bol z toho akože pav, hej, že toto je pre mňa finančný poradca, keď aj na vlastnom príklade ukáže tomu klientovi, že ako sa to dokáže správať a čo to dokáže celé ako keby priniesť. O to viac, že je to veľký madridista? A je to veľký madridista, samozrejme. Jedným z nás je člen a tak on už má aj čiapku. Rokov, takže to som len tak akože premostil z toho Xabiho na nášho Lukáška, že kľudne na Patrone máte informácie, budem vám zdieľať aj informácie. Každý z nás jednoducho potrebuje nejakú pomoc. Ja ešte som odpadol z jednej veci, že chlapci, vám keď sa stane poistná udalosť s autom alebo dačo, ty nehľadáš hneď číslo na tú poisťovňu alebo niečo, zavoláš Lukášovi. On všetko vybaví, on má na to už ľudí, ktorí to obtelefonujú, vybavia, spíšu tú poistnú udalosť. Za mňa toto je úplne že topka. Takže Madridistas máme jedného veľmi zázračného človeka vo fanklube a kľudne to využite. A to teraz naozaj hovorím úprimne zo srdca. Ja som tam včera s ním sedel. Tiež mám teraz nejaké zmeny v živote, riešim všetko alebo nič. Ale s Lukášom to je fakt, že tá cesta je úplne že ruka v ruke a teším sa, že sme narazili. A vďaka tebe sme ho spoznali. Vlastne. Môžete sa na no tešiť aj na sledovačky. Ja Lukáša poznám doslova 20 rokov, až neviac. Takže sa teším aj toho, že začne aktívne chodiť na tie sledovačky a tam môžeme diskutovať nielen o tomto, ale teda o jeho pohľade na Real Madrid, ako to vníma, odkedy fandí, takže. Sorry, to som teraz akože tak premostil, lebo napadlo tá stratégia, že podľa mňa to je ten problém u toho Xabiho, hej, a rovno akože včera sme sa o stratégii bavili s tým Lukášom a hovorím, využijem to, že ho máme vo fanklube a odporúčam vám ho všetkými 10 naozaj. Ako dá sa to, čo sa týka Alonza, ospravedlniť tým, že áno, je nový. Treba čas, víš, v iných kluboch dostávaš 2-3 roky v takých normálnejších. Jemu fakt, že zahral dokrát to, že nemal k dispozícii toho Bellinghama. Hej. Že totálne, že nemal tam ako keby ho nevedel kam pichnúť, ale ja stále opakujem dočakal, to. že bude Arda taký
Ja sa stále... vyprofiluje takého hráča, ako sa vyprofiloval za tú krátku dobu. Ja som to čakal, viete dobre, že ja Ardu ospevujem, odkedy však k nám to prišiel. ospevujeme všetci, ja som ale za bolo tam mladých veľa, tam talentov. bolo, vieš, Tuto je jasný veci. príklad to, že keby ste si pustili podcasty 2 roky dozadu a do mŕtva rok omielam to, že mladý hráč potrebuje dostať priestor, jasné pokyny a hrať. Pozrite sa, čo je z Gullera. Mal jasný priestor, jasné pokyny, nech nerieši nič iné, nech sa venuje tomu, v čom je najlepší. Si líder na ihrisku, môžeš mať 19-20 rokov, máš to v tej nohe, si vynikajúci. A vychádzalo to. Teraz presne ideme do toho rozpolu, že Bellingham už je síce mladý, už je superhviezda, už došiel vyprofilovaný a už sa od neho niečo očakáva. Bellingham stále má 21-22 rokov. 22 tuším, tak nejak. A ja sa opieram do toho, že ja jediné, a zase sa budem opakovať, už to bude možno nudné, ale jedine, kde vidím ich dvoch, aby spoločne hrali, aby sme konečne skúsili hrať tú 3-5-2. Lebo vtedy dokážeš mať tých viacej záložníkov v strede, vieš. Takže ja som za to, že už by mohol Alonso dojsť k niektorému zápasov a skúsiť tam tých 3 obrancov. Lenže teraz nám hrá do tohoto zranenie zase. No teraz je to brutál, lebo teraz polka sezóny musí byť iná. Ja som bol na zápase Brazília, Senegal, Militao hral pravého obrancu, my sme s Maťom sa držali normálne za ruky, ten chlapec, čo predvádzal, to ste nevideli. Najlepší zápas, ak som kedy videl. Ederko je brutálne, no je zase zranený. Zranený, akože tam bude strašne tá schýba, ale hovorím, že... zranil, že? Zo Senegalu, nie, ten zápas potom sa videl. Hovorím Maťovi, že s Maťom máme pravého obrancu. Feder nech ide do stredu, Trent, neviem, že to je téma teraz na dlho, to je na hodinu. Akože nechcem sa baviť o Trentovi teraz momentálne, potrebuje ešte asi čas. Ja ťa doplním, najväčšia psychologická chyba, ktorú mohol Alonso spraviť, je to, že dal Trenta hrať v Liverpoole. Povedzte mi, to bola jaká mediálna sračka podľa mňa. Ja neviem, či teraz čakali na to, že budú nejaké titulky písať, že vrátil sa Trent do Liverpoolu, že tak on ho tam normálne hodil, ty kokos, jak ja by som ho nebral ani so sebou. Aby ho roztrhali ako psa, vieš. Vieš, to nebol Figo, keď nám súboj proti Barcelone, že tam už bol etablovaný v Reále, vyhral nejaké zápasy a tam poviem hádali prasačie hlavy. To je úplne. On odohral, vieš, ledva 3 zápasy, zranil sa a teraz zase. A na prvý zápas nastúpil tréner. A čo sme tam chceli? A nemal tam ani jednu prestú prihrávku, ani nič, vieš. A komu tam vlastne mal centrovať do ale ja nechápem tú logiku, že na čo ho tam dával. Namiesto útočníka, lebo potrebuješ gól, on tam dá pravého obrancu do svojho bývalého klubu, kde všetci budú na ňo pískať, kde sa nebude. Že na ňom bolo vidieť, že on sa necíti komfortne. On asi skôr mal ísť, kedy namiesto Güllera bol vystredaný, tuším. To je ale proste nepochopil som tam ja. Úplne zbytočný. Proste jednak zbytočný tlak, nezvládol to ani on sám. Zbytočne vypískali všetci. Mohli do zápasu. A sa nebálme, že ja nechápem tých liverpoolských fanúšikov. No tak to je. Akože fakt, ja neviem, proste. Akože strašne veľa ľudí celý život tam dal, vieš, celý život ľudí hral vyčíta tam. iba podľa mňa jednu vec, čo som počul taký podcast minulé, aj tí vaši kamoši to robia, nepodstatné, kto to bol, ale jemu vyčítajú aj tí fanúšikovia to, že odišiel zadarmo. To vraj bola taká tá najhoršia akože tak ale za mňa tam je klub na chybe. Presne. To není jeho chyba. Lebo oni keby dostanú... hovoria, že je potkal, lebo zadarmo si odišiel, ale... A oni keby sú v jeho koži a dojde za tebou Real Madrid a povie ti najpredĺžujú zmluvu na budúci rok si náš a tu máš 30 mega, namiesto čo za teba zaplatíme, tak každý jeden z tých fanúšikov... Tak ale vieš, to isté urobil Alaba z Bayernu, to isté urobil Rudiger z Chelsea a... V tomto je Real Madrid najlepší, takže bereme hráčov zadarmo na to, aby sa im dali peniaze navyše, podpisovať bonusy. Rudiger bol starý, Alaba starý, už vieš... Neboli až taký starý. A dobre, tak ale nemali 25 rokov, či koľko, kvázi. 27 má, tuším. To je jedno, to je, ale proste, vieš, že tak či tak by v tom istom klube zahral ešte 3-4 top sezóny, vieš, Alaba prišiel hneď vyhral Ligu majstrov s nami, hej. Čiže... Toto my nevieme. A dal gól z priamého kopu Barcelone po asi našich 3 rokoch, čo sme z gól priamého kopu nedali. Iba na tréningoch, nie na videjkách. Toto my nevieme ohodnotiť, lebo my sa takú situáciu v Reále Madrid ešte asi pomaly nemali, keď zoberieš. Jediný taký môj trň v oku, najväčší bol asi keď odišiel Robinho do Manchester City. Toto neviem prekusnúť do dnešného dňa, momentálne ho pozdravujem do väzenia, ale... Pošleme mu čapicu, lebo není zima. Ja si pamätám, chalani, že normálne Chelsea už mala na svojej oficiálnej stránke dresy s predajom Robinho. To si pamätám. A on to ešte nepodpísal. Vtedy vlastne mal prísť Ronaldo do Realu, nie, tak vlastne oni potrebovali Robinha predať, tak to nejako bolo, to bola tá sezóna. A v Chelsea vtedy chápeš, že Chelsea už predávala jeho dresy a išiel do City. A ja som bol na Manchester City zápase, pohár UEFA, vtedy oni hrali Ligu majstrov a videl som vtedy Robinha hrať. Takže mám na jeho pekné spomienky, ale on bol pre mňa úplne, že boh, jak bol dobrý, šikovný, bol darmo, vieš, taký krídelník. Ale tak čo už, dačo napáchal v Miláne. Takéto veci my nemáme, akože ináč, keď zoberieš v Reále, že odchody zadarmo veľkých hviezd a podobne, akože preto na toto nevieme možno ani reagovať. U nás sú tí hráči dlhodobo, vieš, že u nás sú tí hráči fakt, že dlhodobo a
už keď odídu, tak je to z takých logických dôvodov, že nemáš, prečo vieš, Casemiro, dajme tomu, pochopil si to, prišiel Tchouaméni. Presne, on išiel za veľké peniaze dokonca. A Tchouaméniho sme mali v podstate skoro zadarmo. Vieš, keby odišiel ti teraz v lete Valverde do Liverpoolu zadarmo, neviem, ak by sa zachovali. Ja by som mu asi stále fandil, keby ma to sralo, vieš. To je taká situácia pre mňa. Kto taký ešte, vieš? To sa nestane, to začneme tam, ale druhá vec, že ak by sa to stalo, tak ja už v tejto fáze, že Fede je stále mladý, ale to, čo odovzdal tú dušu Realu Madrid, tak budem nadávať na neho. Nevedel by som mu povedať, že... Išiel za šťastím niekam inám, proste tá kariéra tých fotbalistov netrvá 30 rokov, trvá možno nejakých 10, tak chcú skúsiť niekde niečo iné. Keby odišiel do Arábie, tak áno, tam si zapíndam trošku. Keď si začali túto tému, koľko dávate ešte minimu v takomto rozpoložení v Reále Madrid? Lebo akože ja si to viem predstaviť tento rok a maximálne budúci a keď sa jednoducho nechytí, tak dovidenia. Tak uvidíme, či predĺží tú zmluvu, nepredĺží, vieš, o to ide hlavne tak, lebo pokiaľ tu bude takto podávať výkony, pochybujem, že predĺží zmluvu. Údajne, že to, čo sa tiež opäť akože píše, že si naštavil vzťahy, že nefunguje to tam, nemá dôveru a tak ďalej, že to je všetko akože blbosť, že tí hráči ho akože podporujú, že sa vyjadrili, že je to OK. A jasné, že ospravedlnil sa všetkým, aj tým spoluhráčom za to, čo urobil, aj Karlo ho dokonca dodrbal za to, že to spravil. Ale on musí začať od seba. Ten chlapec musí začať od seba. Jasné, ale hovorím, že to skôr to, čo sa ty pýtaš, že aj vzhľadom na to správanie, že opakujúce sa veci, ako na jednej strane sa ukludnil v rámci toho komentovania tých rozhodcov, že tam vidno rozdiel. Lepšie. A už som sa tak tešil z toho a potom bum, zase príde El Clasico a som debilná proste reakcia pri striedaní, vieš. No, čakajú nás sledovačky, aktuálne proti Olympiakosu. Na tu idem ja s Filipeňom do Žiliny a potom nás čaká sledovačka Bratislava a Brno. A to je súboj zápas Československo, československý súboj a to je zápas Real Madrid-Manchester City. Tak, doma. Extrémne sa teším na to, že ideme do Čiech prvýkrát so sledovačkou, lebo mali sme na to veľký dopyt a teraz sme sa bavili o tom, či to dáme do Prahy alebo do Brna. Ale skúsime to teda v tom Brne a veľmi pekne už tam máme takmer 30 ľudí prihlásených, takže to veľmi pekne a to ešte máme 2 týždne alebo 3 týždne. Takže vidíme, že aj ďakujeme Madridista z Čiech, videl som aj vás, ste tam proste aj z fanklubu, čo máme vás, bratov Čechov u nás vo fanklube, takže extrémne sa na to tešíme, že si to spolu užijeme. Zápas o City, nehovorím, že bude ľahký, ale to, že sa prepojíme, že ani my to nemáme ďaleko odtiaľto do Brna, a na druhej strane zase, keď to bude v Prahe, tak si urobíme biletík, však aj ty s rodinkou ideš teraz do Brna, pozriete si pekne vianočné trhy, takže tešíme sa na to naozaj, že to bude pre nás obrovský milník, že prvýkrát teda prejdeme aj hranice naše a máme tam teda hlavne nášho Mateja, ktorý nám bude pomáhať vlastne s tou českou vetvou. Aj on je preto zapálený, je takisto členom fanklubu, takže tešíme sa, dáme si nejaký spoločný obed alebo večeru, porozprávame sa o tom, aby sme vedeli tie sledovačky častejšie organizovať teda aj u vás v Českej republike, takže ďakujeme a tešíme sa tam. No a Kikinko bude mať na starosti Bratislavu, teda opäť bude Derby Pub. A opäť akože tam sme mali krásny zápas proti City. Posledný si pamätáme, že? Vo februári. Keď som tú tortičku dostal, či nie? Tortičku, no. Mbappé hat-trick, celý podnik kričal, skandoval Mbappého, to bolo úžasné. To bol hat-trick, že? To bol jeho prvý hat-trick. No. To je krásne, to bola odveta, nie? Prvý zápas, odveta to bola. Odveta v tej baráže, čo sme hrali vlastne Ligu majstrov. Áno. Takže sa na to teším veľmi, lebo ako Derby pube dostaneme strašne veľa ľudí, je tam dobrá atmosféra, dobré jedlo, super ľudia. Tomáš Kohošták má nočnú, to ma veľmi mrzí, lebo boli vyúšťať divovnice. Takže teším na to, že Bratislava a Brno je také pre mňa vždy bolo také prepojenie, tí mesta sú kúsok od seba, veľké mesta a uvidíme, kto to vyhrá tento súboj. Prvýkrát Československo, tak chlapci, budete to mať ťažké so mnou, ja to tak vypromujem, že sa zbláznite. Dobre, vyhrávame už teraz. Bratia Češi, tešte sa. No a Žilina, tam je veľká výzva, lebo tam ešte nemáme zatiaľ obsadené miesta, takže tam je ešte veľa priestoru, aby ste sa mohli nahlasovať. Takže kľudne nám napíšte, my sa vám ešte určite cez sociálne siete aj prihovoríme k tomu. A verím, že teda sa naplní aj Žilina, že nejakých 40 ľudí, 50 sa nás tam zíde. Prvýkrát je Žilina? Prvýkrát je Žilina, no tam tiež sme mali dosť veľký dopyt. A druhá vec, že tie sledovačky, ktoré máme za sebou, keď sme išli paralelne Piešťany, Košice, tak to bola obrovská bomba. A vyzdvihnem teda aj to prepojenie, že nie len ako keby my madridisti, ale že aby
Liverpoolčan, člen Liverpoolského fanklubu, Miško, prišiel sem do Piešťan a v úvodzovkách, že nás tak vychválil, že ako to my robíme, realisti, v rámci týchto aktivít, fanklubu a všetkého. Má trošku také nešťastie v tom, že jeho syn je teda madridista. Podľa mňa to má šťastie veľké. Pre ňo je to také nešťastie. Povedal, že ich vidieť, ale myslím, že aj... My sme sa aj rozprávali cez telefón a tiež sme sa tak smiali na tom, ale už ho aj prihlasuje vlastne do fanklubu aj všetko, takže... Pozdravujem, Miško. Toto je pre nás, že brutál, že hej, my madridisti sme už medzi sebou zvyknutí, dostávame od vás tie slova, tú podporu, tú energiu, preto aby sme to robili aj ďalej. Extrémne si to vážime, ale poprvýkrát sa nám stalo, že prišiel proste niekto z iného fanklubu a to je človek, ktorý má za sebou 100 zápasov na Anfielde. To sa nebavíme len o takom bežnom človeku, ktorý si to pozrie v telke, že toto je pre nás obrovská podsta, že takýto človek príde k nám. A ešte ja som s ním potom volal pol hodinu, lebo ja som bol vlastne v tom čase v Košiciach, čiže ešte sme sa osobne nespoznali, ale viem, Kikinko, však aj na sociálnej siete sme dávali video s ním aj, a tak, že toto je pre nás akože obrovské zadosťučinenie, že niekto takýto dokáže oceniť to, čo robíme. Takže ďakujeme a preto tie sledovačky proste robíme jednu za druhou a budeme v tom pokračovať. Kým proste vy o to záujem máte, tak pre nás je to síce dosť veľa času navyše, ktorý do toho potrebujeme vložiť, ale poháňate nás, tak prečo nie? Takže máte sa na čo tešiť, budeme v tom pokračovať. Ale určite vieme povedať, že 10. decembra bude posledná tohtoročná sledovačka s tým Cityčkom a potom si trošku oddychneme cez sviatky a budúci rok v podstate áno, opäť vymyslíme a rozbehneme ten kolotoč so sledovačkami. Vyzvidíme ešte aj to El Clasico, o tom sme sa ani nebavili až tak vo veľkom. To, čo bolo, to zase túto Kikinko, ako to celé naplánoval, že my sme mali v pláne kino, len tam ešte nemáme vybavené tie všetky záležitosti, ktoré máme mať, ale aj tam verím, že sa to nejak doklepne. Ale Kikino potom navrhol to, že urobme teda zraz na námestí v Trnave, že to vybavíme všetko legálne, normálne tam sme mali mestských policajtov, dymovnice, dróny, všetko bolo, čiže opäť obrovská akcia. Spoločne sme potom išli do reštaurácie, teda do Raspberry, kde sme to potom sledovali. Čiže toto, ja neviem, ja som tam mal zimomriavky, hádam celý čas a ešte aj tá výhra, to bola len čerešnička na torte. Takže fakt, ďakujeme, fakt, že veľmi pekne ďakujeme. No a ideme ďalej, ako sme už povedali. Sa hovorí, všetko to je na niečo dobré. Keby sme mali kino, by sme zase nevedeli, čo to je mať pochod, drony a policajtov, divovnice v centre nám. Aj to malo svoje čaro, Bolo to krásne, tá výhra tiež, toto všetkého. Tak Madrid, sa prechádzame na vaše otázky. Tak začneme. Adam Kepen, dodám asi Mladenkovič, to sú jeho obľúbenci. No to bude. Aká je budúcnosť Endrika a Gonzala Garciu v Reále Madrid? Dobrá otázka pre Mladenka. Či nie je lepšie hosťovanie? Tak ja verím, že tam bude veľká budúcnosť z nich, ale v aktuálnej situácii Endrik je tuším už chystý do Lyonu na hosťovanie. Čaká sa tam ešte kvôli, že či nepríde zranenie alebo niečo, hej, takéto blbosti. S Lyonom máme aj dobré vzťahy, tam viem, že vlastne však tam išiel aj Mariano vtedy. Takže pre Benzemu máme odtiaľ. Je to dobrý klub na také naštartovanie, lebo však Mariano tam vtedy hviezdil, že on bol top strelec, alebo tak nejako minimálne v klube, neviem jak v lige. A za mňa to hosťovanie pre Endrika je dobrá voľba. Nedostával túto sezónu nejako šance. Sme hovorili v tom podcaste o tom, že bereš dvoch útočníkov so sebou, prehrávaš, nedáš ich tam, vyhrávaš, nedáš ich tam, kedy ich tam dáš, takže nech idú hrať. Ja razím teóriu, mladý hráč musí hrať od začiatku, aby sa teda vypiloval a aby sa vyskiloval. No a čo sa týka Gonzala, jeho potenciál vieme, jeho potenciál Real Madrid pozná, pretože je z akadémie. Je to útočník, ktorý má za každým v takom klube, ako je Real Madrid miesto, lebo videli sme to v niekoľkých sezónach, keď bol teda Joselu, predtým možno zlý príklad, ale za mňa bol veľmi platným hráčom aj Adebayor, pretože vykryl tam to. Bola to zmena jednoducho toho štýlu, na čo ty vieš počas zápasu reagovať. Gonzalo je taký bujak, je to taký ten hlavičkovejší, viacej 16-kovejší hráč, ale čo sa týka vzduchu a sily a vie si nájsť to miesto, vie hlavičkovať, je šikovný. Za mňa Gonzalo ako dvojka.
A veľmi rád by som videl v prípade, že by Vinicius pokračoval s takýmito výkonmi niekedy zápas, kedy by nastúpil teda Mbappé na ľavom krídle, Gonzalo ako hrotový útočník a Mastantuono napravo. A verím si, že to v blízkej budúcnosti je dosť možné, pretože od Viniho sa čaká, že 9 z 10 zápasov bude topka a jeden mu vieme ospravedlniť, ale nemôže to byť zápas a skákať z formy na formu. Takže za mňa budúcnosť týchto dvoch je takáto. Ale verím, že Alonso sa trošku spamätá a nech sú akékoľvek boje vnútri. Ja si nie, že myslím, ale som presvedčený, že niečo sa po tom zápase s Barcelonou muselo stať, prečo ho Alonso teraz v tých zápasoch nedával tak skoro dole, aj keď si zaslúžil minimálne v zápase s Liverpoolom byť v 60. minúte vystriedaný, ale nie len on, ale aj teda Mbappé. Ale verím, že trošku Alonso naspäť naberie tie gule, ktoré mal. A už keď bude rotovať, tak bude správne rotovať a v čase, kedy je to treba, súhlasím aj s tebou, že vyhrávame 3-0, dáme tam Rodriga, očakávame, že dá góly, no nedá, pretože treba brániť, zdržovať hru, nahrávať si a tak ďalej. Takže tam musí byť tá kombinácia toho načasovania správna. Takže za mňa budúcnosť týchto dvoch je jasná. Tu je otázka od Lukáško. Vaše predikcie na koniec sezóny La Liga, Liga majstrov, Copa del Rey, super pohár. To by som si zobral ja, teda keď môžem. Nech sa páči. Tak, dneska tá téma bola už viackrát, že tie nároky v Reále Madrid bohužiaľ, ale takto jednoducho už je v živote nás madridistov. Našťastie je taká, že my chceme každú sezónu vyhrať všetky trofeje, ktoré sú dostupné, chceme vyhrávať každý zápas, či to je v lige, Liga majstrov, super pohári, v pohári. Akurát, že musíme si bohužiaľ uvedomiť, teraz musím povedať to slovo bohužiaľ, že máme mladý tím, nový tím, nové rozostávanie, nové taktické pokyny, nového trénera, nový celý realizačný tím. Takže ja by som chcel všetkých poprosiť o trpezlivosť a aby sme naozaj na tých madridistov toľko netlačili a neboli na nich takí zlí, ako už to dneska Marek spomínal, aj s tým Xabi Alonsom, aj s tými hráčmi. Samozrejme ja, ako jeden si dovolím povedať, jeden z najväčších madridistov, aký tu beha, nielen po Piešťanoch, by chcel, aby sme každý zápas vyhrávali, ale bohužiaľ v tom športe to dneska nejde. Takže ak tento rok vyhráme, ja dúfam, že vyhráme tú La Ligu, to by som veľmi bol rád toto, aby sme to aj pod tým Xabim Alonsom vyhrali, aby dokázal vlastne to, prečo do toho Real Madrid prišiel, aby zopakoval titul z Bundesligy. Čo sa týka Ligy majstrov, tak samozrejme tam na to pozeráme a upína sa nám zrak na tú trofej, nás madridistov asi najviac. Ale osobne, teraz nechcem povedať, že tomu neverím. Každý madridista verí do poslednej minúty a verí v tie naše remontady, ako sme naučení, ale myslím, že tento rok na ten titul tej Ligy majstrov ešte asi nebude. Na to potrebujeme ešte trošku dozrieť pod tým Xabim. A čo sa týka super pohára, tak zase to myslím, že bude v Katare, kde sa to má odohrať. Tam je to nejaký dvojzápas, čiže tam dúfam, že to zvládneme. Začiatok januára. Začiatok januára, takže tam dúfam, že to zvládneme. Tam myslím, že Bilbao, Barcelona, Atletico Madrid. Takže to pevne verím, že... My máme atletov, tuším. Áno, prvý zápas. A čo sa týka pohára, tak ja zase, ak sa neudie to hosťovanie Endrika, tak dúfam, že budú dostávať títo mladí hráči, ak si spomínal teraz aj Gonzala Endrika, viacej príležitostí, že sa tam pobijú to miesto tej základnej zostave a že bude to také trošku pestrejšie, golovejšie. Takže myslím, že tú Copa del Rey by sme mohli dotiahnuť minimálne do finále. Ja neviem prečo, alebo mne tá Copa del Rey vždycky tak rezonuje, že to je pre mňa taký povinný pohár, ktorý by sme mali vyhrávať aj kvôli tomu, že to je kráľovský pohár, že je to tak s nami upäté. A mne to rezonuje hlavne odtedy, keď doteraz Bartra beží, keď to tam byl, posadil. Takže tak to už je 11 rokov, no. Odvtedy mám k tomu poháru taký vzťah, že tam bývajú tie finále také zaujímavé, väčšinou to bývalo s Barcelonou. Kedykoľvek je finále s Barcelonou, tak je to proste, že musí ale to tým, byť. že je to kráľovský pohár, je to domáci pohár, vieš, u mňa to tak rezonuje, že je ten priestor pre tých mladých, ale to je taká povinnosť, že keď bereme automaticky Ligu majstrov, tak za mňa by mala byť povinnosť aj hlavne ten pohár. Ale nevyzerá to tak, hej, že väčšinou to Copa del Rey je také brané, alebo vypustené. Vidíme, že vypustíme, hej, aj so slabšími supermi, koľkokrát sme vypadli. Fúha, ešte tam tých predkolách, neviem, aký ešte to ale minulý rok nám to z okolností ten Endrik tam vystrieľal, asi aj v 2 zápasoch, Celta Vigo minimálne, plus ešte tam Sociedad. Takže áno. Daj otázku aj mne, môžeš. Nejakú ti vyberiem, nejakú Daj hnusobu. Nejakú zákernú. Prečo Xabi Alonso podľa vás nedáva viacej hracieho času Rodrigovi? Martin QA. Toto je ťažká a zároveň smutná téma.
Skúsim v krátkosti, ale poviem na to chronologicky, že má za sebou veľmi také napäté leto, lebo však tam sa veľmi spomínal jeho odchod a dá sa povedať, až do poslednej chvíle sa mohlo stať, dá sa povedať, čokoľvek, možno tak týždeň, dva pred zavretím prestupového okna sme asi teda sa, nie že zmierili, ale že povedali sme si, že super, že Rodrigo zostáva, hej, najmä Cityčko sa tam akože ozývalo plus rôzne ponuky. No a doteraz máme pomaly, sme za polkou novembra, pomaly máme december a doteraz ako keby vidno, že si tu nejakú dôveru nezískal u toho Xabiho Alonza. Neviem, či teraz takto, že či je to opodstatnené, ale ja si skôr myslím, že nie. Lebo ja by som mu tú šancu proste dával, ja by som ho dával aj viac do toho základu. Ja viem, že je to ťažké pri takej konkurencii, ale a viem, že proste on je skôr na to ľavé krídlo ako na to pravé. Tam vidíme, že sa skôr usadil ten Mastantu, hej, teraz je zranený, alebo teda už sa vracia po zranení, čiže je to celé také akože zamotané, ale pre mňa nepochopiteľné od toho Rodriga. Zo strany teda Xabiho Alonso, prečo mu tú šancu proste nedáva. Aj dneska sme to spomínali, že prečo nemohol ísť, dajme tomu, koľkokrát už skôr do tých zápasov. A za mňa, už keď mám Rodriga na lavičke, vždy by bol pre mňa voľba číslo 1 oživiť ten útok. Takýto hráč, hej. Lebo videli sme, keď aj dostal príležitosť v jednom alebo dvoch zápasoch v základnej zostave, tak hoci nedal gól, ale vedel si tam vytvoriť ten priestor, hral na Viniciovej pozícii a vedel sa presadiť 1-1 aj v tej 16. A bolo vidno na ňom, že proste, hoci sa presadil, urobil tú akciu, tuším aj penálta sa tam vďaka nemu pískala nejaká, hej, už teraz si nepamätám presne, ktorý zápas, ale viem, že tam tieto momenty boli, ale nedal gól a bol strašne nasratý. Bolo to vidno, že nie že nasratý, ale taký, že mu to možno bolo ľúto, hej, že chce ukázať, že na to stále má, chce ukázať aj tým fanúšikom, aj tomu trénerovi, že kurník, dávaj mi tú šancu. A otázka znela, že prečo mu Xabi Alonso nedáva. Nedôverujem mu asi. Nedôverujem. Proste má tam pre neho asi lepších hráčov, ktorí mu do toho systému viac sedia a jednoducho na to žiaľ dopláca ten Rodrigo, ten náš srdciar, ten náš zlatý chlapec Ligy majstrov, hej, takže bohužiaľ musíme to nejak tiež asi len akceptovať. Ale, čo zase podotknem, že v Reále Madrid stačí bod zlomu, jeden zápas dobrý a tá forma dokáže rapidne stúpnuť. Tak ako rýchlo dokáže klesnúť, hej, pri takom tlaku celého sveta, tak rýchlo dokáže sa aj dostať späť. Hej. Takže fakt možno chýba maličká šanca. Videli sme Mbappého, dajme tomu minulý sezón, aj keď on bol v odlišnej situácii, keďže do klubu len práve prišiel, Rodrigo je tam už dlhšie, ale možno stačí fakt, že takýto ťuga a Rodrigo sa nám naštartuje. Takže ja tomu chcem veriť, že zostanem v tom klube dlhodobo, ale musí to dokázať v tejto sezóne. Ak mu ten Xabi nedá šancu, tak sa možno v lete budeme baviť o tom, že odíde. Spomína na Copa del Rey napríklad. Presne, to je jeho, tam som tam musí ukázať. Každý zápas 95 minút a tam môže ukázať to, že na to stále má a asi tú šancu môže vybojovať. Dobre, myslím, že sme teda vyčerpali aj témičky, ktorým sme sa chceli povenovať. Takisto zlatú 70-ku. Áno, 70. epizóda. Máme ju teda za sebou, verím, že úspešne sa vám bude páčiť, že sa vám bude dobre počúvať alebo možno aj pozerať. Tak ďakujeme za vašu dôveru, ďakujeme, že chodíte na naše akcie, ďakujeme, že kupujete merch z nášho fanshopu a týmto to asi ukončíme. 1, 2, 3. Hala Madrid!